Sezóna v štátnej opere začala 6. septembra veľkolepým dielom Andrea Chenier. Diváci sa do konca roka 2023 môžu tešiť na množstvo predstavení a tiež veľa obnovených premiér. Hneď v septembri to bude obnovená premiéra opery Rusalka, v oktobri si prídu Deti na svoje s Ferdom Mravcom, ktorý sa vracia v obnovenej premiére na našu scénu. A v novembri ukončí maratón obnovených premiér Eugen Onegin, ktorý patrí medzi najúspešnejšie inscenácie a ktorú si vyslovene vyžiadali diváci, ktorí sa stále pýtajú, že či ten Onegin predsa len nepríde naspäť. Takou prvou oficiálnou premiérou bude baletný dvojtitul Dorian Gray a baletne spracovaný román 1984. Štátna opera v Banskej Bystrici sa dožíva jubilea 65. sezóny a aj preto tu pripravujú viacero podujatí. Či už to budú komorné akcie v Bohema klube, to už tradične. Z tých možno spomeniem jeden spomienkový, myslím si, že nádherný spomienkový večer na prvú dámu Banskobystrickej opery, na pani Dagmar Rohovu, ktorá v uplynulom období mala nedožité narodeniny. Takže to bude jeden z takých programov a možno celú tú plejadu slávnostných produkcií uzavrú dva gala koncerty v mesiaci jún, teda na konci sezóny, kedy takým podtitulom týchto koncertov bude Svet v štátnej opere. Prísť by sa mali operní solisti z celého sveta, ktorí sa v minulosti predstavili aj banskobystrickým divákom, no chýbať nebudú ani ďalšie premiéry a skvelé tituly. Bude to Bizetová opera Carmen, ktorá bude vo februári, a poprvýkrát v histórii divadla Banskej Bystrici budeme premiérovať v máji 2024 Verdiho operu Aida. Takže myslím si, že naozaj sa diváci majú na čo tešiť.